Túto reláciu vám prinášajú Homola autoservisná technika, BKP Plast, BKP Global, František Rehák, Šebo Media Racing. Fanúšikovia motoristického športu na Slovensku sa aj v tomto roku ešte ani nestihli prebrať z vianočného či novoročného nič nerobenia a už ich čakala poriadna nádielka adrenalínu v podobe obľúbenej show Autoslide Žarnovica. Tohtoročný Autoslide Žarnovica presne počas Sviatku troch kráľov prilákal opäť po roku do areálu plochej dráhy v Žarnovici vyše 12 000 divákov, ktorí sa rovnako ako v minulosti tešili na adrenalínové súboje majstrov volantu. Tohtoročný Autoslide bol navyše aj trochu výnimočný, keďže oslavoval svoje 10. narodeniny. Pri jeho príprave a organizácii významnou mierou pomáha aj mesto Žarnovica a nás preto zaujímalo, ako Autoslide vidí primátor Žarnovice Kamil Danko. Ja som veľmi rád, že hlavne v tom období, keď bol taký dosť značný útlm plochej dráhy, vôbec aj na Slovensku, ale aj v bývalej federatívnej republike, vtedy prišli organizátori s touto dobrou myšlienkou a dneska sme sa dožili 10. ročníka a veľmi úspešného. Diváci, ktorí pravidelne Autoslide navštevujú, si pamätajú roky, keď sa areál plochej dráhy doslova topil vo vode či blate, ale aj také, keď tu vládol tuhý mráz a všade naokolo boli kopy snehu. Aj v tomto roku to už vyzeralo na opäť poriadne zablatené preteky, keď ešte deň pred štartom podujatia v Žarnovici ortuť teplomera atakovala 10 stupňov nad nulou. Cez noc však poriadne prituhlo, dráha zamrzla na kosť a súťažiaci tak mohli na svoje štvorkolesové tátoše obuť pneumatiky s hrotmi. Som rád, že to primrzlo do rána, takže ostalo to také tvrdé a jazdí sa dobre. Zatiaľ to vyhovuje v podstate aj tie hroty, takže ja som spokojný zatiaľ absolútne. Celkom sa mi to ľúbi, určite áno. Akože je to na tej hroty, najprv nemali byť, včera to bolo blato, boli sme ešte, zháňali sme štuple, ale na tej hroty, teraz je to perfektné, určite. Jozefa Semeráda sme už na Autoslide mali možnosť sledovať v minulom roku. Teraz sa divákom predstavil opäť a od začiatku dával najavo, že sa sem neprišiel iba zabávať. Ja si myslím, že to je o tom potešiť tí lidi, ktorí sem přijeli mrznout a my uděláme všechno pro to, aby to bylo hezký na koukání a samozřejmě všichni jsme přijeli vyhrát, takže chceme vyhrát. Už od úvodných rozjazd bolo všetkým prítomným jasné, že z Autoslide chce každý odísť s nejakou tou trofejou a od toho sa začali odvíjať aj jednotlivé súboje. Samozrejme, súboje telo na telo, či v tomto prípade lepšie povedané blatník na blatník, priniesli aj havárie, ktorých v Žarnovici býva každý rok niekoľko. Najskôr to boli iba drobné odreniny, ktoré ešte mechanici zvládali opraviť. Neskôr prišli aj vážnejšie rany, po ktorých síce ich účastníci odchádzali bez zranení, o ich vozidlách sa to už však povedať nedalo. Klasický kontaktný závod, ja nabrzdený pred zatáčku a Igor Škrovina rýchlejší, pretože nebrzdil, tak ma vytlačil do bariéry. Takým tým obojstranným spôsobom, nedá sa povedať, že to bola 100% jeho chyba, taká obojstranná chyba. Pohovorí sa tomu zápale boja. Ťukanec Milana Gregušku, pri ktorom nevydržal obal prevodovky a praskol, bol iba akýmsi zohriatím pred kolíziou Maďara Zoltána Šimona s Jozefom Semerádom, pri ktorej sa rúcali mantinely, ale aj trhali kolesá či plechy. Je to jakoby spíš takový jakoby smutný příběh toho, že ty lidi jsou tady jakoby hodně přemotivovaní a stane se pak to, co se stalo, jakože vlastně člověk, jiný pilot tam spadne a tím, jak tam letí, tak mu strčí do zadku a otočí ho tam taky. Je to prostě spíš o tom, jak se tady do toho jde, ale to se asi jako nedá nic dělat a je to každýho věc. A přijeli jsme sem závodit a přijeli jsme sem všichni vyhrát a někdo to hold odskáče. Medzi jazdcov, ktorí jemnejšie odskúšali pevnosť súperovho vozidla, patril aj Jozef Béreš starší, bez ktorého si Autoslide pomaly ani nevieme predstaviť. Joži každý rok tvrdí, že už pretekanie zavesí na klinec, našťastie však vždy ostane iba pri sluboch. Nevadí, lebo túto rozjazdu som vyhral, takže
niekto čertve sme. Tak áno, sme tu zase, no už minulý rok som hovoril, že čo tu hľadám. Ale asi bez toho nevieme žiť, neviem, či sme normálni. Tak začiatok sezóny, skúšame, testujeme zase nejaké prvky v aute a uvidíme, jak to dopadne. Nevieme bez benzínu žiť. Ako sme už naznačili, v jednotlivých divíziách 4x2 a 4x4 nechýbali na štarte známi jazdci, predchádzajúci víťazi, ale ani hostia zo zahraničia. Po rozjazdách, ktoré poriadne preriedili rady súťažiacich, sa do finále dvojkoliek, čiže divízie 4x2, postavila šestica jazdcov, medzi ktorými nechýbal ani král tohtoročného autoslajdu Karol Šedivý mladší. Napriek tomu, že Karol už v minulosti autoslajd vyhral, tento raz to stačilo iba na tretie miesto. Dnes to bolo veľmi ťažké, celý deň proste až na jednu rozjazdu sa nám vôbec nedarilo a podarilo sa nám postupiť vlastne až z malého finále a myslím si, že môžem byť spokojný. Druhá priečka vo finále divízie 4x2 patrila Krupinčanovi Jozefovi Machovičovi, ktorý sa divákom predstavil na vozidle Volkswagen Golf. Maximálna spokojnosť, si som nedúfal vôbec, lebo dneska to bolo ťažké fakt, konkurencia až bohová a tak vo finále som chcel byť, ale na druhé miesto som akože nemal teda vôbec pomyšlenie. Na najvyššiu priečku divízie 4x2 sa aj v tomto roku, rovnako ako v tom minulom, opäť postavil Stanislav Koritár s Volkswagenom Polo. Tak mám šťastie, no. Asi zadarilo sa, tak som rád, že to ide. Pomohli mi viacerí určite, čo mi dal kamarát, čo mi robí motory, tak mi požičal motor, teraz som nejazdil na svojom motore. V finále divízie 4x4, do ktorej patrili vozidlá s poháňanými všetkými kolesami, bolo veľmi dramatické. Už po štarte prišlo k drobnému stretu medzi niekoľkonásobným víťazom autoslajdu Jozefom Cimmermanom a Čechom Ľubošom Kuželom, pričom z tohto mikrosúboja odišiel Cimo s deravým zadným pravým kolesom. Napriek tomu stále ostával na prvom mieste. Za druhým Kuželom sa na tretej priečke držal Jozef Béreš starší a jeho Audi Quattro. Zhruba dve kolá pred koncom finále však prišiel zozadu útok Ľuboša Gregušku jazdiacom na Mitsubishi Lancer, ktorému najskôr podľahol Jozef Béreš starší a v poslednom kole aj Ľuboš Kužel na druhom Audi Quattro, ktorý si tak vo finále vybral svoj diel smoly a musel sa uspokojiť iba s bronzom. Nebyla smůla, byl jsem měkej, nechtěl jsem toho prvního naprat. Mohl jsem si ho podat párkrát a šetřil jsem ho. Pak jsem na to sám doplatil, ale dobrý, bylo to dobrý, to je legrace. Druhé miesto už po spomínanej peknej stíhacej jazde tak ostalo pre Ľuboša Gregušku a jeho Mitsubishi Lancer. Keďže som si trošku zazdil v Európe, tak viem, že byť plieska až na konci, tak som to nehnal z začiatku vôbec, išiel som v klide a ako s pódium som viac menej počítal, ale že to bude druhé miesto, priznám sa, nie. Aj sa ma trošku prekvapilo. Niekoľkonásobný víťaz autoslajdu Jozef Cimmermann vyhral zaslúžene aj v tomto roku. Okrem peknej jazdy však divákom predviedol aj to, ako sa dá vyhrať s defektom jednej z pneumatík jeho Mitsubishi. Ja som veľmi spokojný, lebo hneď po štarte, čo som mal tú smolu, že sme sa trafili s Ľubošom Kuželom a rozsekol mi zadnú gumu, tak na mekej gume, tak to som neskutočne šťastný. 10. ročník podujatia Autoslide Žarnovica je úspešne za nami. Bol s jeho priebehom spokojný aj jeho riaditeľ Patrik Nemec. Ja som rád, že vlastne všetci jazdci sú zdraví. Myslím si, že počasie úplne vyšlo. Včera to vyzeralo ešte veľmi zle, tá trať bola rozmočená, ale do rána to zamrzlo a vydržalo to celý deň, tak si myslím, že bolo to aj divácky veľmi zaujímavé. Nám, ale aj divákom, ktorí si za posledných 10 rokov Autoslide v Žarnovici obľúbili, v tomto momente však nezostáva nič iné, ako počkať si opäť celý rok a tešiť sa na Autoslide Žarnovica 2014. Túto reláciu vám priniesli Homola autoservisná technika, BKP Plast, BKP Global, František Rehák,
Šebo Media Racing.